Je podľa vás adekvátne, že dostane 140 000 eur združenie na kaviareň, ktoré podľa všetkého teda vedie maskerka, ktorá pracovala v Markíze? Vidíte, to ani neviem. A to teda v čase, keď sa nám presne rozpadá Slovenské národné múzeum, je tam ohrozená bezpečnosť návštevníkov. To robí Fond na podporu umenia, takže musíte tieto otázky smerovať na Fond na podporu umenia. Myslím si, že dali reakciu už k tomuto. Neviem, či tam hlavná činnosť je kaviareň. Pochybujem, že Fond na podporu umenia podporuje nejakú kaviareň. I keď v Ante, myslím, že sú tam aj iné činnosti, ale vďaka Bohu, že sme... Vy zvyknete skákať do rečí, ja rozumiem, ale však keď chcete odpoveď, tak neviem, či odpoviete si sama? Nie, pokračujte. Super, ďakujem. Dobrý Hopkova 360. Prečo bolo potrebné, aby premiér letel na oslavy MDŽ na východ Slovenska lietadlom Bombardier? Pani reaktorka, nie je to dobre postavená otázka, že prečo to bolo potrebné? Táto otázka obsahuje podsunutý rámec, ak to nebolo potrebné, tak to bolo zrejme zbytočné, čiže sa míňa zbytočne. A Kaliňák na to v skratke odpovedá. Jeho odpoveď nech si zváži každý sám. Či je to štandard a z tohto pohľadu sa treba pýtať mňa. Ja som v podstate ponúkol, že máme teraz plánovaný nejaký traťový tréning, takže ak má pracovný program, čo mal pracovný program v Košiciach, tak ho aj týmto spôsobom využil. Tak čo ma držíš, kurva? Čo taká múdra je rádio? Pomôžeš, idiotika! Čo ma tu vieš? Čo do mňa fúkaš, ty káva? Apiánsky výkvet! Apiánsky výkvet! Ty si aspoň kravatu tu normálnu. Toto je ďalšia premotivovaná, prišla natáčať. Áno, jasné. Stále chodíš. Si uchylná, alebo čo? Sa tu netlač na mňa, ty chudera. Vieš čo si môžeš brať do papule tvojej mafiánskej Pavlinku? Vieš, čo si môžeš brať do papule? Ty si chudera, však jasné, že si chudera, že sa tak správaš, tlačí sa tu na mňa, čo som ti ja? Počúvaj, tlač sa tam na tých tvojich ožranov, mafie sa správaj, ty sa správaj, dobre? Čo si môžeš brať do papule tvojej mafiánskej Pavlinku? Ty si chudera, však jasné, že si chudera, že sa tak správaš, tlačí sa tu na mňa, čo som ti ja? Počúvaj, tlač sa tam na tých tvojich ožranov, To je presne to. Pre opozičné poslankyne očividne nie je žena ako žena. Keď sa ich niečo dotýka už len ľahko, tak oheň na streche. Oheň na streche a proste je tu bakot a hukot. Ale pokiaľ niečo sa dotkne, že koaličnej poslankyne čo dotkne, vulgárne niekto nám nadáva, strká do nás, chová sa k nám. Úsmev na tvári. Ďakujem. Teraz je priestor na novinárske otázky k téme. Vás poprosím. Dobrý deň, Čerešníková, Slovenská televízia. A ja sa chcem spýtať, čo hovoríte na tie vyjadrenia Andreja Danka voči poslankyňám o tom, že majú krv na rukách každý mesiac? V tejto otázke je viac informácií ako v odpovedi na ňu. Pre pani novinárku je zjavne to isté. Keď na vás niekto hučí, že ste chudera a čo si máte strčiť do papule, ako keď vám niekto povie, že máte krv na rukách. Snažila sa vláda možno nejakým spôsobom rokovať s touto firmou, aby tú fabriku neuzatvorila? Viete, čo to rozhodnutie nie je o Slovensku. To je proste, keď vám raz, ako by som to povedal, keď niekto vyrába vláky na paru a už sa nekupujú, tak vláky na paru už predávať nebudete. Ale Samsung reagoval, že oni neodchádzajú, pretože by sa televízory nepredávali, ale kvôli vysokým cenám energií napríklad. No však vysoké ceny energie snad to nie je problém Slovenska. Vysoké ceny energie je problém Európskej únie. Toto hádzanie viny na vládu je až príliš do očí bijúce. Novinár kedysi dávno, to znelo hrdo, teraz to znie ako potkan.